Prajem vám dobrý deň a vítam vás na poslednom dieli našej série webinárov dnes na tému heslá ako základ bezpečnosti v IT. Pre tých z vás, ktorí sú s nami nie po prvýkrát, tak určite viete, že na konci dnešného webináru budete mať možnosť vyjadriť svoj názor na webinár v krátkom dotazníku, ktorý vám bude zaslaný do chatu. Chcel by som vás už takto vopred poprosiť, aby ste ho teda vyplnili, čo nám teda pomáha sa zlepšovať a možno priznať niečo nové, čo by vám bolo treba povedať a akým spôsobom, takže budeme veľmi radi, ak nám tento webinárový formulár vyplníte. Čo sa týka dnešnej témy heslá ako základ bezpečnosti v IT, tak čaká nás v podstate pár zaujímavých možno tém alebo oblastí na túto tému. Na úvod si povieme teda, čo sú to heslá, ako sa využíva, aké typy hesiel v podstate poznáme. Povieme si niečo málo o viacfaktorovej autentizácii, akým spôsobom sa používa, kde ju môžeme využiť a že to vyzerá tak, že sa tomu v blízkej budúcnosti nevyhneme. Povieme si niečo o princípoch a zásadách tvorby a používania hesiel, ako si vytvoriť to naše heslo tak, aby nebolo ľahko uhádnutelné, zároveň aby bolo bezpečné. No a na záver si možno vyskúšate, urobíme si také krátke cvičenie, kde si vyskúšate na prehľadnej tabuľke, ako silno je vaše heslo zabezpečené a aký čas by trval, kým by niekto prelomil to vaše heslo pomocou nejakej buď aplikácie alebo nejakého systému. Takže poďme hneď na začiatku, si vysvetlíme teda, akým spôsobom delíme heslá. Heslá v podstate považujeme za taký základný autentizačný prvok. To znamená, že je to niečo, čo používa zrejme väčšina z nás, či už do aplikácie, možno do mobilných telefónov, prípadne do počítača ako takého. Tieto heslá rozdielujeme do dvoch takých základných skupín. Tie prvé heslá sa nazývajú statické prístupové heslá. To sú heslá, ktoré nám nastaví buď správca toho systému, alebo si ich vytvoríme my, alebo nastavíme my pri či už vytváraní toho nášho používateľského účtu, alebo pri registrovaní sa možno do nejakej aplikácie. To znamená, sú to heslá, ktoré majú nejakú kvalitu, o ktorej si povieme teda trošku neskôr, a ktoré teda používame my vždy pri prihlasovaní sa do toho systému alebo do tej aplikácie ako takej. Druhým typom hesla, ktoré využívame, je jednorázové alebo teda dynamické heslo. Možno ste zaregistrovali alebo zachytili skratku OTP, je to z anglického One Time Password, čo je v podstate heslo, ktoré má dve také základné vlastnosti. Tá prvá základná vlastnosť je, že to heslo má časovo obmedzenú platnosť. A druhá taká základná vlastnosť je, že to heslo je určené výlučne pre tú aktivitu alebo pre tú operáciu, ktorú ideme urobiť. Typickým príkladom v tomto prípade je napríklad internet banking, kde v prípade využívania internet bankingu prihlasujete sa povedzme cez svoj počítač do internet bankingu a v rámci toho prihlasovacieho procesu, kedy zadáte v podstate to prihlasovacie meno a heslo, vám na mobilný telefón, či už formou SMS správy alebo do aplikácie, príde zároveň nejaký 6-ciferný alebo niekoľkociferný kód, ktorý je potrebné vložiť do tohto procesu, do toho prihlasovacieho procesu v rámci počítača. A to je presne to jednorázové heslo, tak ako je zadefinované v rámci základných autentizačných prvkov. Tento spôsob, kedy vám na mobilný telefón alebo kedy vám na to ďalšie zariadenie príde správa alebo to ďalší kód, ktorý potrebujete zadať do toho prihlasovacieho procesu, sa nazýva viacfaktorová autentizácia alebo multifaktorová autentizácia. Obidva tie termíny sú správne. A v princípe je to kombinácia tých požiadaviek, ktoré máte napísané na spodnej časti toho slajdu, kedy kombinujeme niečo, čo ten používateľ vie, ako je napríklad to prihlasovacie meno, prihlasovacie heslo a podobne. Niečo, čo vlastní, to znamená, že má ten mobilný telefón, na ktorý mu príde to jednorazové heslo, prípadne je to osoba alebo niečo, čím je ten používateľ. To znamená, môže to byť tak, ako máme na mobilných telefónoch otlačok prsta, prípadne Face ID. To znamená biometrické údaje toho používateľa. Veľmi veľa služieb v súčasnosti používa alebo má možnosť aktivovať aj viacfaktorovú autentizáciu pri využívaní tých služieb. To znamená, ak využívame napríklad služby Microsoftu, ak využívame služby ako je Facebook, možno Gmail a podobne, všetky tieto služby momentálne umožňujú zapnúť si v prípade potreby alebo ak to ten používateľ chce, zapnúť si viacfaktorovú autentizáciu. Smerujeme k tomu, že ukazuje sa, že
tá ochrana iba heslom nie je dostatočná. Ono je to aj z dôvodu toho, že tí používatelia si častokrát volia heslá, ktoré sa ani zďaleka nedajú považovať za bezpečné. Taktiež nemenia si v pravidelných nejakých intervaloch tieto heslá. Prípadne používajú naozaj heslá, ktoré zdieľajú možno s viacerými členmi rodiny alebo v rámci práce. A z toho dôvodu sa ukazuje, že tá ochrana heslom v prípade takýchto aplikácií nie je dostatočná. Takže aj v prípade tých služieb, ktoré som spomínal predtým, či už sociálne siete alebo mailové služby, tá povinnosť využívania viacfaktorovej autentizácie bude vyžadovaná tú aplikáciu ako keby natvrdo. To znamená, že používateľ nebude mať ani možnosť takúto viacfaktorovú autentizáciu odmietnúť alebo ju vypnúť. Čiže smerujeme naozaj k tomu, že v rámci zabezpečenia alebo zlepšenia ochrany toho prístupového konta, pomocou ktorého používateľ pristupuje na tie systémy alebo do tých systémov služieb, bude vyžadovaná natvrdo tá viacfaktorová autentizácia. Čo je svojím spôsobom dobre. Je to jeden krok navyše, ale pomáha to dosť zásadným spôsobom ochrániť v podstate ten účet ako taký. Tie princípy tvorby a používania hesiel, povieme si na 2 slajdoch, aké sú tie doporučené pravidlá, aj napriek tomu, že som teda povedal, že sa považujú hesla už za v dnešnej dobe nedostatočnú ochranu. Prvá zásada je, že mali by sme vytvárať dlhé heslá. To znamená, že tie heslá by mali mať minimálne tých 8 znakov, v lepšom prípade 12 a viac. Čím viac tých znakov to heslo má, tým je náročnejšie na prelomenie a uhádnutie. Ďalšou dôležitou zásadou v prípade tvorby a používania hesiel je, že snažíme sa nepoužívať slovníkové výrazy. To znamená, že aj tie systémy, ktoré slúžia na prelamovanie a hádanie práve takýchto hesiel, ako jedno z prvých aktivít, ktoré robia na to, aby to heslo prelomili, tak kontrolujú, či to heslo sa nenachádza v akomkoľvek jazyku alebo v akomkoľvek slovníku akéhokoľvek jazyka na svete. A to sú všetko vzhľadom aj na to, aké rýchle máme v dnešnej dobe počítače aj k dispozícii, aká tá výkonná sila. Tak to sú väčšinou záležitosti, ktoré je schopný ten priemerne rýchly počítač zvládnuť za veľmi krátky čas. To znamená, že ako náhle sa to moje slovo, ktoré používam ako heslo, nachádza v akomkoľvek slovníku akéhokoľvek jazyka na svete, a nech je ten jazyk akokoľvek exotický, je to záležitosť naozaj veľmi krátkeho času, aby to ten systém bol schopný vyhodnotiť a porovnať, či sa to nachádza v tom slovníku a v prípade, že áno, tak aby ho vedel veľmi jednoducho a rýchlo prelomiť. Možno pre zaujímavosť, ak by vás zaujímalo, tak dlhodobo celosvetovo najpoužívanejšie heslo, ktoré sa používa, je slovíčko password, čiže po anglicky heslo. A na Slovensku je to slovíčko heslo 1, 2, 3. A v niektorých prípadoch to ľudia aspoň tak jemne vylepšia, že dajú na začiatok veľké písmeno, ale dlhodobo sú to najčastejšie používané hesla, či už na Slovensku alebo celosvetovo. Ďalšie tie zásady sú, že heslo by malo kombinovať písmená, číslice a symboly. To znamená, že ak už pridám číslicu do toho hesla, a nemusí to byť len na koniec toho hesla, tak zvyšujem komplexnosť toho hesla a sťažujem vlastne tomu útočníkovi uhádnutie toho hesla. Čiže už len samotné pridanie tých číslic môže a zvýši teda tú bezpečnosť toho hesla. Čiže práve tie čísla mi zabezpečia a symboly, ako sú napríklad už nižšie spomenutý zavináč, znak eura alebo možno bodka, otáznik, výkričník a podobne, opäť zvyšujú úroveň toho hesla a zvyšujú jeho kvalitu. Ďalšou zásadou je, že obmieniať veľké a malé písmená. Toto je jeden rozdiel oproti tomu, ako to funguje v našom fyzickom svete, kde z toho verbálneho hľadiska nerobíme rozdiel medzi vyslovovaním veľkých a malých písmen. To znamená, že ak poviem B, čisto foneticky je veľmi ťažké rozoznať, či sa jedná respektíve nie je možné ani rozoznať, že sa jedná o veľké alebo malé písmeno. Ak to poviem možno na začiatku vety, tak tam sa dá predpokladať, že to písmeno asi bude veľké, ale foneticky medzi tým nerobíme rozdiel. To znamená, že aj z tohto pohľadu pre ten systém veľké a malé písmeno sú dva úplne odlišné znaky. Čiže ak zmeníme niektoré písmeno za veľké v rámci toho nášho hesla, zvyšujeme tým úroveň toho hesla ako takého. A opäť nemusí byť, tak ako sú pravidla gramatiky, to veľké písmeno na začiatku toho hesla. V podstate to veľké písmeno môže byť kdekoľvek v rámci toho hesla použité.
Samozrejme, nič nám nebráni v tom, aby sme tých veľkých písmenov dali v rámci toho hesla viac. Čím viac to kombinujeme vlastne tie veľké a malé písmena, tým to heslo je opäť kvalitnejšie. Ďalšou zásadou, že v hesle je dobré a odporúčané používať čísla a symboly na mieste obdobných písmen. To znamená, že O vymením za nulu, L vymením za jednotku, tak ako máte možnosť vidieť v tom príklade. Obdobne, tak ako to bolo v prípade tých veľkých a malých písmen, znamená to, že v konečnom dôsledku opäť zvyšuje kvalitu toho hesla a sťažujem tomu útočníkovi, ktorý sa snaží to heslo prelomiť, vlastne tú jeho snahu o prelomenie a uhádnutie toho hesla. Ďalšou dôležitou vecou je, že v hesle používam aspoň 4 odlišné znaky. To znamená, že nie tak, ako je naznačené na tom príklade vpravo, kedy máte celé heslo sa skladá z rovnakých znakov, alebo ako niekto úspevne poznamenal, že je úplne jedno, aké heslo píšem, aj tak mi to píše samé bodky alebo hviezdičky. Čiže v tomto prípade je odporúčané, aby to heslo obsahovalo naozaj tú kombináciu písmen, číslic, symbolov, veľké, malé písmena, aby to v tom hesle sa nachádzali. No a samozrejme v neposlednom rade používať náhodné čísla a písmena, čiže nemali by to byť tak, ako idú na klávesnice, povedzme horný riadok klávesnice, aby som dal ako heslo. Opäť je to jeden z tých prvých pokusov tých programov, ktoré sa snažia prelomiť to heslo, aby v konečnom dôsledku čo najskôr uhádli to heslo a aj vzhľadom na to, čo som už spomenul predtým, že človek je tvor vynaliezavý a snaží sa si to uľahčiť, tak práve aj tie jednotlivé riadky klávesnice sú tiež používané ako jedna z prvých tých hesiel, ktoré sa snaží ten systém vyskúšať, či sa náhodou v tom systéme nenachádzajú. To znamená, že aby sme si dali možno nejakých pár zásad, akým spôsobom teda sa správať k tým heslám. V prvom rade teda už vieme, akým spôsobom vytvárať tie silné heslá. A teda silné heslá sú tie, ktoré nikto neuhádne a zároveň si ich zapamätáte, čo je tiež veľmi dôležité. Aby sa nestalo, že vytvoríte si síce veľmi dlhé heslo, veľmi kvalitné, ale nebudete si ho pamätať, tak si ho nalepíte na klávesnicu zo spodu na počítači. To tiež nie je, povedal by som, úplne bezpečná vec. Čo vám v tomto smere môže pomôcť, je, že ak máte, povedzme, nejaký obľúbený text, obľúbenú báseň, pieseň alebo niečo podobné, tak vyskladáte si to vaše heslo z prvých písmen toho textu. To znamená, že ak zoberiem si naozaj veľmi jednoduchý text, išiel Fero do lesa, tak to heslo sa bude skladať IFDL, za tým dám nejakú číslicu, dám tam nejaký symbol a má v podstate vytvorené heslo. Problémom môže byť, ak vaša obľúbená skladba je nejaký ten rap, to znamená, že to heslo bude veľmi rýchle. V prípade, že počúvate inštrumentálne skladby alebo nejakú vážnu hudbu, tak tam vyskladať to heslo môže byť celkom problém, ale tento spôsob vytvárania silných hesiel môže byť taký ľahko zapamätateľný a použiteľný. Tak ako som spomínal na tých predošlých slajdoch, tie reálne slová, ktoré použijete ako heslo, ten útočník dokáže zlomiť naozaj za veľmi krátky čas. A vzhľadom na to, akým spôsobom napredujú aj tie technológie a zrýchľujú sa počítače, tak to prelomenie toho hesla je naozaj záležitosť častokrát niekoľkých sekúnd. Čo je dôležitou zásadou, pri ktorej sa možno viacerí z vás pousmejú, používajte rôzne heslá pre každú službu alebo webovú stránku iné. Ruku na srdce, väčšina z nás zrejme používa 2-3 heslá, ktoré rotujeme všade. Prečo je dôležité, aby sme pre každú tú jednu službu využívali samostatné heslo? No je to niečo obdobné, ako keď máte univerzálny kľúč. To znamená, ak vám niekto okopíruje alebo ukradne ten univerzálny kľúč, tak v podstate s ním otvorí všetky tie dvere, ku ktorým ten univerzálny kľúč pasuje. A to isté platí aj o heslách. To znamená, že ak príde k tomu, že niekto vám odcudzí to vaše heslo alebo to vaše heslo unikne, tak je vysoká pravdepodobnosť, že ten dotyčný, ktorý sa dostane k tomuto heslu a bude vedieť napríklad vašu mailovú adresu, ktorú používate, tak bude skúšať, či náhodou to vaše heslo nepasuje aj do tých dverí v rámci toho univerzálneho kľúča ako takého. Ak máte tých hesiel veľa, použite správcu hesiel. V tomto kontexte pod pojmom správca hesiel nerozumieme nejakú tretiu osobu, ktorej prezradíme všetky naše heslá a bude si ich pamätať za nás. V tomto kontexte je to aplikácia, ktorá udržiava v sebe, alebo do ktorej nahráme, alebo nakopírujeme, napíšeme tie naše heslá a ona ich chráni tým nejakým šifrovaním. Je to zabezpečené nejakým veľkým silným heslom, ktoré poznáme iba my a v prípade potreby sa vieme do tejto aplikácie prihlásiť a vytiahnuť z nej to heslo, ktoré potrebujeme použiť.
Možno padne otázka, ale možno viacerí z vás sa zamyslia, akým spôsobom, prečo by som mal dôverovať nejaké aplikácii na správu hesiel. Čo ak mi uniknú tie heslá z tejto aplikácie? Mám niekoľko možností, akým spôsobom sa ubezpečiť, že sa jedná o bezpečný spôsob uloženia tých hesiel. Existujú rôzne typy takýchto správcov hesiel, alebo možno ste počuli anglický výraz password manager. Tieto aplikácie jednak sú komerčného charakteru, to znamená, že vyrábajú a predávajú ich softwarové firmy. To znamená, že pre mňa ako budúceho používateľa takéhoto systému môže to znamenať, že nájdem si výrobcu alebo nájdem si značku, ktorej dôverujem, ktorá má dobré referencie. Na internete sa toho dá nájsť celkom dosť. Čiže pozriem si takého správcu hesiel, ktorý má dobré referencie, ktorý nebol ešte prelomený, ktorý má dobré hodnotenia a podobne a budem ho používať. Alebo má možnosť využiť iný typ, iný spôsob, to znamená, že existujú rôzne typy práve takýchto aplikácií alebo password manažerov, ktoré sú dostupné zadarmo, sú vo forme tzv. Open source, čo znamená, že v rámci alebo k tomuto správcovi hesiel je k dispozícii aj ten samotný program, ten zdrojový kód, z čoho je v podstate napísaný. No a opäť mám dve možnosti. Jedna možnosť je taká, že mám dostatočné skúsenosti, znalosti na to, aby som dokázal takýto kód preštudovať, zanalizovať a vyhodnotiť, či naozaj robí iba to, čo by robiť mal, alebo mám možnosť, ak som možno viac paranoidný, zavolať si firmu, ktorá sa zaoberá skúmaním takýchto kódov, takýchto aplikácií, dať im takýto kód voľne dostupný skontrolovať, prevetrať, posúdiť a až na ich vyjadrenie, kedy povedia teda áno, tá aplikácia robí iba to, čo má, nemá žiadne zadné dvierka alebo žiadne známe, pretože vieme, že nič také ako 100% bezpečnosť neexistuje, tak vtedy sa môžem rozhodnúť, či budem používať túto aplikáciu na správu hesiel. A opäť je to na tom používateľovi alebo na tom človeku, ktorý tie heslá má, či bude fungovať spôsobom, že mi stačí jedno heslo na všetky aktivity a to heslo kľudne budem zdieľať so všetkými na okolí, alebo sa rozhodne používať silné hesla a budem používať dvojfaktorové alebo viacfaktorové overenie, prípadne budem používať správcu hesiel. V rámci organizácie samozrejme častokrát toto za nás rieši tá organizácia svojimi internými pravidlami, ale v našich súkromných životoch je to na nás. Sú to v podstate naše informácie, ktoré potrebujeme nejakým spôsobom chrániť a je na nás, akým spôsobom sa rozhodneme túto ochranu využívať. Aby sme si to vyskúšali, máte k dispozícii takúto tabuľku, kde si môžete v rámci tejto tabuľky overiť, aké silné je to vaše heslo, alebo tie vaše heslá, ktoré využívate. Ten prvý stĺpec hovorí o tom, koľko znakov má to vaše heslo a ten horný riadok hovorí o tom, z čoho všetkého sa to vaše heslo skladá. A máte tam zobrazené časy, ktoré hovoria o tom, ako dlho by trvalo, kým by to vaše heslo bolo prelomené. A kým si budete skúšať tie vaše heslá, ktoré samozrejme nemusíte písať do chatu a ani to nie je vhodné, dve informácie k tejto tabuľke. Tá prvá informácia je, že už v čase vydania tejto tabuľky táto tabuľka bola neaktuálna. To znamená aj vzhľadom na to, ako napredujú algoritmy, ktoré zabezpečujú prelomovanie tých hesiel, vzhľadom na to, ako postupuje vývoj technológií, ako sa zrýchľujú počítače a optimalizujú, tak tie hodnoty, ktoré máte možnosť vidieť, sú už rádovo nižšie. To znamená, že práve aj ten čas, ktorý tu máte zobrazený, tak v dnešnej dobe už bude o niečo, možno častokrát o viac dní, mesiacov, rokov kratší. No a druhá taká informácia k tejto tabuľke je, že ak to vaše heslo, ktoré si práve skúšate a počítate, že do ktorej časti tej tabuľky spadá, ak sa nachádza v tej červeno-bordovo-oranžovej farbe, asi by som zvážil zmenu toho hesla. To znamená, že ideálne naozaj sa dostať minimálne mať tých 12 znakov, kombinácie veľkých, malých písmen, číslic, prípadne symboly a v tom prípade máte viac menej istotu, že to vaše heslo nikto neprelomí. Samozrejme v kombinácii práve aj s tou viacfaktorovou autentizáciou ako takou. A toľko pre dnešný webinár ako taký. Ja skúsim ešte pozrieť, či prišlo niečo do chatu. Videl som, že niečo píšete, niečo komunikujete. Skúsim pozrieť teda, že čo tam je napísané.
pozrieme, čo tu je napísané, nejaké nové správy. Zaujímavé, aký má zmysel, keď nejaký bezvýznamný e-shop požaduje 20 znakov heslo. Považujem to za šikanu a obťažovanie. Celkom dobrá otázka. Mňa skôr viac, ak by som povedal možno svoj nejaký názor, mňa viac obťažuje to, že ak odo mňa v rámci registrácie vyžaduje nielen 20-znakové heslo, ale vyžaduje odo mňa číslo kreditnej karty, veľkosť topánok, obvod pása a podobné takéto v úvodzovkách vychytávky. To, že vyžaduje 20-znakové heslo, áno, je to jemne cez čiaru, ale tam asi, ak to vyžadujú a vy to plánujete ten e-shop používať, tak asi veľmi veľa na výber nemáte. No, toto je asi ešte k tomu niečo. Priznám sa, nestretol som sa s ničím takýmto. To znamená, že v takomto prípade, neviem, ja teda veľa tých e-shopov moc nevyužívam, ja som zrejme ešte stará škola, takže u mňa tie e-shopy moc, možno si pozriem akorát, ale skôr som zastanca toho, že si to idem v úvodzovkách ošahať niekde do obchodu, aby som to kúpil. A čo sa týka tých rôznych hesiel, k tomu, ako vidím to, že ešte je doplnené, je to zbytočné, alebo vidíte tom zmysel. Rovnako ako nejaké diskusie na web, na čo tam mám, neviem, aké heslo. Skúsim to povedať tak, že v podstate tí prevádzkovateľi ako takí sa snažia svojím spôsobom tiež predchádzať nejakým problémom, ktoré môžu nastať. To znamená, jeden z tých problémov môže byť, že aj vzhľadom na to, že máte povedzme slabé heslo, tak sa vám niekto nabúral do účtu, budete reklamovať, budete sa snažiť možno zažalovať ten e-shop, že ste prišli utrpeli možno nejakú finančnú alebo inú újmu. Čiže z tohto pohľadu ja to vnímam aj tak, že aj tieto organizácie alebo tieto e-shopy sa snažia ako keby prinútiť toho používateľ alebo zabezpečiť, aby si aspoň ten používateľ zabezpečil ten svoj účet tak, aby sa k nemu nikto nedostal. Čiže je to v podstate na ich uvážení, na ich rozhodnutí, takže tá prax pravidelne si meniť heslá zase nie je úplne na škodu. To znamená, že ono sa to aj z toho dôvodu sa to nejakým spôsobom robí aj v organizáciách ako takých. Samozrejme, v dnešnej dobe je skôr už ten trend využívať práve tú viacfaktorovú autentizáciu ako takú. Čiže pozerám, že už žiadne teda ďalšie nejaké otázky neprišli. Ráta zobrazená tabulka s bežnými záplatami proti keď pri odstaví prihlásení. Sa mi páči názov používateľa NBUSera 1, 2, 3. Áno, ďakujem. Už to heslo nepoužívame. Už máme štvorku na konci, takže ja to som nemal povedať. Čiže treba brať do úvahy aj to, že nie každý systém alebo nie každé prelamovanie hesiel znamená, že prelamujem to heslo proti živému systému, ktorý má nastavené pravidlá typu, že tak budem po 3 neúspešných pokusoch zablokujem používateľa. Táto tabuľka ráta aj s možnosťami, že mám povedzme poviem možno príklad, zaheslovaný nejaký zip súbor alebo niečo, čo je, poviem, offline a nie je za tým nejaký systém, ktorý mi kontroluje počet pokusov. Čiže preto treba brať túto tabuľku do úvahy aj v tomto kontexte, že nie je to iba voči živým systémom, ktoré teda štandardne by mali byť nastavené tak, že po istých neúspešných pokusoch ma zablokujú. Tu skôr hovoríme o nejakých možno offlineových, naozaj zaheslovaných zip súbor a podobne. Čiže ak teda máte ešte nejaké otázky, sem s nimi medzi tým, ja skúsim poprosiť kolegynku, aby dala do chatu teda ten link na feedback, ktorý vás ešte raz veľmi pekne poprosím vyplniť. V každom prípade, ak by vás ešte niečo napadlo aj mimo tohto webináru, tak máte k dispozícii stránku kyberkomunita.sk, kde teda ste si našli aj tento webinár. Ak by ste ešte niečo potrebovali sa opýtať alebo si ozrejmiť, je k dispozícii mailová adresa poradňa@cybercompetence.sk. Môžem vám slúbiť a garantovať, že určite sa vám niekto ozve, že to nekončí niekde v spame alebo v koši, takže budeme radi, ak sa ozvete. V každom prípade vám chcem poďakovať pre tých z vás, ktorí boli s nami počas všetkých 5 tých webinárov, aj tým z vás, ktorí ste sa zúčastnili iba tohto posledného, ste si nechali to najlepšie nakoniec. Chcem vám veľmi pekne poďakovať, že ste boli tu s nami. Chcem vám popriať pekné a príjemné leto a pevne verím, že sa ešte niekedy v budúcnosti potom možno niekde aj osobne stretneme. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz prajem pekný deň.